V predchádzajúcom roku podporilo mesto Pezinok spolu 6 projektov prihlásených do výzvy o poskytnutie prostriedkov z participatívneho rozpočtu na zveladenie si svojho komunitného priestoru. V roku 2024 nadväzuje samospráva na úspešný ročník a opäť plánuje ponúknuť možnosť komunitám prihlásiť sa so svojim projektom do výzvy. Tento rok sme opäť zvolili oblasť životného prostredia, pretože sa osvedčila a ľudia ju majú radi, podávajú pekné projekty a následne dlhodobo robia radosť všetkým obyvateľom. Je to zamerané najmä na verejnú zelenie a aktivity zamerané na zveľaďovanie prostredia komunít, verejné priestory a aktivity pre občanov v komunite a ochranu životného prostredia a environmentálne aktivity. Projekty do aktuálnej výzvy participatívneho rozpočtu môžete predkladať do 7. júna. Tlačivá k žiadostiam, ako aj všetky potrebné informácie k pravidlám participatívneho rozpočtu, nájdete na webovej stránke mesta Pezinok. Postup je nezmenený, stačí si vyplniť žiadosť, doručiť na podateľňu s označením obálky participatívny rozpočet, prípadne poslať elektronicky na mailovú adresu participativnyrozpočet@pezinok.sk. V tomto roku budú projekty podporované do výšky 2375 eur maximálne. Ak máte dobrý nápad na revitalizáciu, či zveladenie verejného priestoru, alebo zaujímavú environmentálnu aktivitu, tak neváhajte. Výzva je od 13. maja otvorená. Ak máte zaujímavý projekt, dajte ho na papier a pošlite ho do 7. júna na Mestský úrad Pezinok. Projekty budú posudzované, či spĺňajú všetky náležitosti podľa pravidel čerpania participatívneho rozpočtu a v prípade, že áno, budú posunuté ďalej do hlasovania verejnosti. Vyhradzujeme si však právo nevyhlásiť verejné hlasovanie v prípade, že sa nám prihlási menej ako 8 alebo 8 žiadateľov o participatívny rozpočet. Hodnotenie a posudzovanie projektov prebehne od 10. do 14. 6. a v prípade teda väčšieho počtu prihlásených projektov bude verejné hlasovanie od 17. do 30. 6. Vyhlásenie výsledkov následne prebehne do 4. 7. a realizácia projektov môže byť teda realizovaná od toho 4. 7. do 5. 12. V prípade, že máte otázky alebo potrebujete poradiť ohľadom možnosti využitia participatívneho rozpočtu, je na to určená e-mailová adresa participativnyrozpočet@pezinok.sk.